Než som dieli hudobnej triedy, by som chcela privítať Ladislava Pančoviča, Adama Štefunka, Jordanu Palovičovú, Katarínu Turnerovú. Aký nástroj si nám to sem dneska priviezol, skválne nehovorím priniesol? Čembalo a je naozaj veľký. Je to asi najkrajší hudobný nástroj, ktorý sme tu mali v hudobnej triede. Je veľmi vznešená naozaj, ale teraz je to už obyčajný hudobný nástroj. Wow. Máš nejakú zábavnú príhodu zo života čembalistu? Hral som. Hrala som jeden z Mozartových klavírnych koncertov a konkrétne v tom najtišom miestečku v druhej časti. V 5 minútach začali odpadávať z toho nástroja podlepky. Zistil som, že mi praskla jedna struna. Bolo to úsmevné aj pre publikum. Silný moment. A nebolo to vôbec vtipné. 3 z 10.